V poriadku, a budeme štartovať. Takže na trati muž voči Dravce, ako som spomínal, trošičku tam vypadlo klubom prúdaných, uvidíme, kde bude nakoniec, lebo meška asi 100 metrov. Takže vypadol voda čaká, to jasné, nemôžeš to pridávať, lebo je to... Poď hore ešte. Zastav chlape, dá z toho. Staň to, dá si bude vyzerať dneska. Len daj pozor, lebo... No tak, toto bolo, tam, keby si mal šampón, tá sa aj vydrhnúť môže.